Žilinské vodné dielo sa na jeden celý deň premenilo na dejiská druhej svetovej vojny. V zátoke Mojšovej Lúčky sa totiž odohrala bitka o Žilinskú priehradu. Pozostávala z prelomových momentov jednej z najtragickejších udalostí ľudstva. Modelári najskôr priblížili bitku o Midway, ktorá sa uskutočnila v roku 1942, kedy námorníctvo Spojených štátov porazilo zväz japonských lietadlových lodí. Je to historické u nás znázornenie bitky o Midway, vylodenie v Normandii, potopenie anglického krížníka v zabezpečenom anglickom prístave a samozrejme vystrelenie rakety V2 z raketového kontajnera, ktorá bola veľmi utajovanou zbraňou Nemcov ako odplata na konci druhej svetovej vojny. Pripravených bolo asi 30 obrých modelov v mierke 1:100 a s hmotnosťou až 120 kg. Doplnili ich modely ponoriek a v druhej časti bitky aj vyloďovacie člny, ktoré sa vylodili v Normandii. Nechýbali vojnové lietadlá, ako aj ostrovy slúžiaci na odpaľovanie pyrotechnických efektov. Máme ľudí, ktorí sa touto pyrotechnikou zaoberajú. K tomu náš ponorkový klub pripravil ďalšiu krásnu ukážku a to je potopenie lodi Royal Gouge zasiahnuté torpédou z našej ponorky. Chcem skutočne sa pochváliť s tým, že skutočne predvádzame svetovú raritu, pretože nikto na svete ešte neurobil dohromady 3 bitky. Námornú, ponorkovú a leteckú. S týmto našim predstavením, ktorý môžu naši spolupčania vidieť, vlastne sa chystáme na jeseň zapísať sa do Svetovej knihy Guinnessovej. Ponorkový klub, ktorý tvoria aj členovia z Českej republiky a Poľska, sa zaoberá stavbou ponoriek, ktoré sú funkčné. Majú za sebou úspešné akcie v zahraničí a podobnú bitku, akú sme videli v Žiline, budú prezentovať po celom Slovensku. Chceli by sme našimi ukážkami priblížiť deťom, ale aj dospelým divákom, že vlastne takto vyzerala technika, ktorá sa zúčastňovala bitiek jednak v Pacifiku, výlodenie v Normandii a chceme vlastne týmto spôsobom aj vrátiť naše deti ku konštrukčným veciam. Žilinčania sa tak stali svedkami svetovej rarity. Akcia sa tešila veľkému ohlasu a všetkým bez rozdielu veku priniesla nezabudnutelný zážitok.